tými rokmi proste veľmi frčalo retro. Dnes frčí tzv. Antiretro a pomenúvajú sa tu rôzne veci, ktoré v podstate ani pomenúvať netreba, pretože sú úplne obyčajné, by som povedal. Ty okrem toho, že si dizajner a vlastne nositeľ plazmatickej postmoderny a jediný jej predstaviteľ na Slovensku a v Európe zatiaľ, si aj textár a hudobník. Ako textár, ktorý má k dispozícii niekoľko desiatok písmenok, ako hudobník, ktorý má niekoľko nôt rozmanitých a pozeráš sa potom na seba očami dizajnera. Nezávidí vlastne dizajner v tebe s hudobnému skladateľovi v tebe? Mám niekoľko odpovedí na toto, ale skúsim vybrať tú najvhodnejšiu v rýchlosti. Treba si uvedomiť, že aj v dizajne alebo aj v architektúre, ktorú beriem ako súčasť, treba vnímať rozličné rýchlosti pri rozličných výrobkoch, ako sa menia. Napríklad architektúra sa mení niekoľkonásobne pomalšie ako mobilný telefón a medzi touto škálou sú ostatné záležitosti ako spotrebné výrobky alebo automobil. Hudba, ak to zoberieme zo širšieho hľadiska, dala by sa pripodobniť automobilu, keďže je komplexná. Ja som zabudol jednu vec a tu teraz musím povedať, že veľmi významným prvkom ovplyvnenia dizajnu je technológia. A ja tvrdím, že to by mal byť zásadný prvok, to znamená technologický pokrok by sa mal prejaviť v dizajne. Preto aj mobilný telefón ide veľmi rýchlo. Ten technologický pokrok v hudbe sa taktiež prejavuje a taktiež ovplyvňuje jej zvuk. To znamená, ak mám nejaké možnosti, ako dokážem vytvoriť iný zvuk, inak aplikovať noty, pohrať sa s rozličnými vecami, pretože dizajn to nie je iba klasická forma, je to aj línia, je to materiál a je to funkcia, je to ergonómia, je to komplexná zložka záležitosti a to funguje aj v hudbe. Čiže ja sa na hudbu, a to nie som študovaný teda hudobník, pozerám tou istou optikou ako dizajner a nevnímam ju ani ako nejakú jednoduchšiu alebo nejakú zaostalejšiu v nejakom smere, aspoň tú, ktorú vnímam ja, alebo snažím sa nejakým spôsobom produkovať. V texte je to trošku inak, lebo ja si nemôžem dovoliť úplne vymýšľať textovo nový jazyk, pretože by mi nikto nerozumel. Hoci vo výtvarnom umení sa to skôr dá. Tam je úplne prirodzené, že každá doba si ten svoj jazyk nesie a učí ostatných ho vnímať. Buď ho príjmu, alebo nepríjmu. Dobre, opýtam sa ťa ešte takúto vec. Hovorí sa o tom, že pôvodné formy života a sveta, v ktorom žijeme, sú výsledkom inteligentného dizajnu. Myslíš si, že Boh je vlastne ten akože alfa dizajner sveta? Boli také hlasy a zaznievajú asi aj dodnes. Aj ich počujem občas, ale bol som s nimi aj stotožnený do určitej miery, teraz to vnímam ako problematiku, ktorej sa nevenujem síce, ale boli také hlasy, ktoré vraveli, že akákoľvek tvorivá činnosť sa snaží napodobniť alebo pripodobniť alebo priblížiť k Bohu ako k najväčšiemu tvorcovi. Čiže svet sa rozdeľuje na ľudí, ktorí tvoria a ľudí, ktorí vykonávajú alebo tak ďalej, ako bestriedna spoločnosť samozrejme tu nie je zastúpená síce, ale tá tvorba akákoľvek sa snaží vlastne imitovať niečo, čo je oveľa viac, než sme my. Nie každému je to dané a nie každý má na to čas a nie každý má na to prostriedky, ale dizajn vždy bola tvorba, ktorá sa snažila ľuďom slúžiť a reagovať na ich potreby. A v tom je možno, že dizajn o niečo bližšie k Bohu ako klasické výtvarné umenie. A ja rád teda používam ten termín, že dizajn je vlastne z 50% voľné výtvarné umenie a až potom, teraz rovnaké polovice, sa tam potom rozdeľujú tie ostatné vplyvy, ako sú technické, finančné a tak ďalej. Čiže ja vnímam dizajn a tu by som poukázal na tento model, ktorý som priniesol, teda je to funkčné rádio z roku 58 Tesla Talisman 308U, kde je jasne ukázané, ako v tej dobe ešte boli dozvuky, samozrejme Ardeka, alebo je to kópia Philipsu, ale kde sú tam určité prvky, ktoré nie sú vyslovene funkčné, ale práve ide o výraz. A to je
airflow klasický, to znamená nejaká aerodynamická forma, nejaké streamliny, ktoré mali tomu prvku dať výraz a odlíšiť ho. A veľmi podobne je spracovaná aj príroda, že ten inteligentný dizajn alebo to inteligentné výtvarno je o tom, že nie je to iba čistá funkcia, ale funkciou v druhom pláne sa stáva aj to, ako tá vec vyzerá, to znamená estetika výrobku. A to, z toho som zhrozený, ako v 80. a 90. rokoch sme dbali na prílišný tzv. Basic design alebo funkciu a strácali sme poéziu tvaru. To je zaujímavé, čo hovoríš, lebo vlastne táto zásada nejakým spôsobom nespretrváva na veľmi neočakávanom mieste, teda v úlohách napríklad televíznych hlásateľok a televíznych hlásateľov, ktorí nemajú funkciu, ale majú výraz. Posledná otázka. Tebe ako dizajnerovi nelezie na nervy, keď počuješ nadizajnovali sme tento zákon takýmto štýlom, nadizajnovali sme výskumné centrum, nadizajnovali sme poradu, ako bude vyzerať. Je to trošku také degešské, ako sa hovorí filozofiou nášho zákona, filozofiou nášho návrhu. Je to také akoby nepatričné. Je to teda fakt nepatričné, alebo len mňa to tak ako rozčuluje? Ešte k tým televíznym hlásateľkám v krátkosti. Vlastne narážal si možno na nejakých prejav alebo afekt, ale z hľadiska akéhosi vnímania určitej situácie, to môže byť aj prínosom a môže to byť odrazom určitej doby a zberateľsky, s odstupom času, ak budeme pozerať noc v archíve z týchto rokov, sa na tom veľmi dobre pobavíme a nám to pripomenie danú dobu. Dobre, prepáč, ale teraz si otvoril jednu zaujímavú vec a predtým, ako odpovieš na túto nezmyselnú otázku, ktorú som ti položil, sa ťa opýtam, aký je vzťah dizajnu a afektu? Prejavuje sa dizajn, teda alebo výtvarné umenie afekt vníma ako gíč, to znamená správanie sa výtvarné, ktoré je preexponované a mimo konvencií a hranica gíču a negíču sa doteraz nestanovila, a to preto, lebo každý má to vkusové vnímanie iné, nielen každý človek, ale dokonca národy a tak ďalej. A to znamená, to vnímanie afektu alebo gíču v dizajne je niekedy, alebo prejav toho afektu a gíču v dizajne je niekedy práve že prospešný, a ťažko určiť, nakoľko je dizajner inteligentný. To sú všetko také veci, ako hodnotiť nejakú prácu, je vysoko subjektívne a objektívne hodnotenie je možné len na základe v dizajne ekonomických parametrov, ako sa ten výrobok predáva, ako sa všeobecne páči, ale to vnímanie s odstupom času je iné. To znamená, ak dokáže človek pracovať s afektom a s dizajnom vo výtvarnom a s gíčom v dizajne alebo vo výtvarnom umení, ak s tým dokáže pracovať a dokáže nastavovať tú mieru, tak je kvalitnejší dizajner ako ten, ktorý formu iba vyprázdňuje a vlastne správa sa ako remeselník. Dobre, ale ak si ešte pamätáš teda moju otázku, prosím ťa, skús mi na ňu odpovedať. Mne vôbec tieto lingvistické prejavy, ktoré preberajú výrazy, ktoré im možno... Typu krst knihy, nepatria. Filozofia vládneho opatrenia. Mne to vôbec nevadí. Pre mňa osobne, čím viac rozličných slov nadobúda iný kontextuálny význam a rôzne významy, tým je jazyk bohatší. A je pravda, že som sa najprv na tom zavával, neskôr som to prijal a naša reč sa tým stáva vlastne oveľa zaujímavejšou. A človek si aj, začíname vnímať väčšiu škálu tých slov, to znamená pod výrazom nadizajnovať nejaký zákon, si predstavíme, že s tým mali viac roboty, ako keď ho len vlastne urobili. Nenaznačuje to zároveň aj to, že vyprázdňujú ho formálne? Nie, oni ten jazyk obohacujú, nevyprázdňujú. A je to taká ozdoba, to znamená, každá ozdoba formu nevyprázdňuje, ale naopak jej niečo dodáva. Dobre, čiže už sú zase na hranici afektu. Sú na hranici afektu, ale to je klasicky, v hudbe je trilog, alebo teda nejaký zhluk zaujímavých tónov ozdobných, je taktiež obohacujúci, ale každý musí uvážiť mieru, s akou to prednáša. A v každom historickom období je tá miera rozličná. A keď si všimneš, tak boli obdobia ako 20. 30. roky, keď sa to preháňalo, či vo filmoch, alebo aj v podstate v hudbe, aj vo výtvarnom umení. A boli roky ako 90., keď sme boli strohí, a či v prejave, aj v hudbe v podstate minimál a tak ďalej, ale aj v dizajne. Čiže ono to ide, tá línia je zaujímavá, ako v určitých regiónoch sveta je jednotná v týchto všetkých sférach umení a súvisí aj s nejakou spoločenskou situáciou. Ale to nie je moje vnímanie konkrétne, ale to normálne sú na to štúdia a sú veľmi zaujímavé.
Dobre, takže ja ti ďakujem, Maroš. Ďakujem. Ďakujeme vám. A keďže ako sami vidíte, sú tieto diskusie veľmi obohacujúce a prospešné, budeme v nich pokračovať a rozhovory o umení, formách, tvaroch, afektoch budú pokračovať v pravidelnom časovom slede a najbližšie uvidíte už začiatkom nového roka. Prajem vám všetko dobré. Tebe, Maroš, prajem takisto všetko dobré. A ja tebe. A ešte raz dovidenia. Dovidenia.